Po studenom májovom týždni plnom zrážok vám opäť prinášame ďalšie aktuálne vydanie Levočského týždenníka, tentoraz s poradovým číslom 21. A hneď na úvod skrátený prehľad reportážneho mixu, ktorý vám dnes ponúkame. Mesto v spolupráci s technickými službami pripravuje pilotný projekt dvoch modulárnych typov uzamykateľných stojísk. Obe by ako prvé mali výraz pri trochbytových domoch vo vlastníctve mesta na sídlisku Západ. Umelú inteligenciu v podobe syntetického hlasu, avšak ťažko odlišiteľného od toho reálneho, využíva aj mesto Levoča pri príprave zvukovej podoby ponovom už celého Levočského informačného mesačníka. Ani studené májové počasie nezabránilo žiakom a pedagógom základnej umeleckej školy v Levoči vytvoriť na doskách Mestského divadla počas dvoch májových koncertov horúcu atmosféru plnú hudby, spevu, tanca a pomedzi to i tálie a výtvarného umenia. Polovicu zo svojej viac než 2000-ovej zbierky odznakov ponúkol na obdiv školákom i verejnosti v regionálnej knižnici Jána Henkela vášnivý zberateľ inžinier František Hámor. Štart tretej etapy medzinárodných cyklistických pretekov Orle Nations Grand Prix si vo štvrtok večer a v piatok dopoludnia vyžiada osobitný dopravný režim. Viac o obmedzeniach dopravy v centre mesta sa dozviete v našej poslednej reportáži. Pohodlne sa teda usaďte, začíname.